Dámy a páni, a teraz mi dovolte, aby som pozval tu k nám na pódium, kľudne to tak môžem povedať, našich kolegov, s ktorými sme do obedu pracovali, a my vám teraz zahráme, pretože vlastne jedna z myšlienok týchto tvorivých dielní, ak to tak môžem nazvať, je, aby tieto deti spoznali aj iné regióny. Takže dneska sme si pre vás pripravili skladbu, ktorú tvoria pesničky z Podkolania, má názov Na moste, napísal to náš kolega Peťo Barničan. Takže vítam kolegov, my sa malým kolem preladíme troška, lebo už je chladno a ideme na to. Thank you.
Zlaté husle! Super! Aj šikovní študenti! Super! Ďakujeme veľmi pekne. To je radosť pozerať, radosť počúvať, keď má muzikant v ruke nástroj.